Príjemný, dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Vítajte pri ďalšom ročníku udeľovania cien SOZA. Toto boli Kumpanovi muzikanti, ako ste videli, virtuózni hudobníci, ktorí pod vedením Vlada Kumpana zahrali skladbu Adama Hudeca, išiel Jáger cez horu. Asi neviete, že Kumpanovi muzikanti fungujú na slovenskej hudobnej scéne už 14 rokov, majú na svojom konte vyše 100 000 predaných CD nosičov a titul majstra Európy v kategórii profesionálnej dýchovej hudby. Dýchová hudba však nebude tým jediným žánrom, ktorý tu dnes budete počuť. O chvíľu sa tu zídu kumpáni aj z iných hudobných oblastí. Druhá polovica večera bude mať trochu inú atmosféru. Budeme odovzdávať ceny, ku ktorým nás nepriviedli štatistické údaje, ale významné zásluhy umelcov o rozvoj slovenskej hudby. Čakajú nás 3 kategórie. Ceny udeľuje 18-členný výbor SOZA. Pozrime sa na prvú honorárnu cenu. Cena SOZA za významný podiel uvádzania domácej tvorby v zahraničí 2014. Táto cena sa udeľuje autorovi za významné reprezentatívne uvádzanie jeho hudobných diel mimo územia Slovenskej republiky. Prihliada sa na hlásenia partnerských organizácií zo zahraničia, ale aj na ohlasy uvedených diel v médiách. Cenu SOZA za významný podiel uvádzania domácej tvorby v zahraničí za rok 2014 získava Adam Hudec. Adam Hudec, hudobný skladateľ a propagátor slovenskej dýchovej hudby, sa narodil v roku 1949 v Banskej Štiavnici. Na konzervatóriu v Bratislave študoval hru na hoboji a operný spev. Po absolvovaní štúdia na Vysokej škole múzických umení pôsobil 15 rokov ako prvý hoboista Symfonického orchestra Slovenského rozhlasu v Bratislave. V rokoch 1975 až 1995 bol umeleckým vedúcim legendárnej malokarpatskej kapely, s ktorou nahral niekoľko desiatok albumov, desiatky nahrávok v Československom rozhlase, uskutočnil nespočetné vystúpenia v televíznych programoch, ako aj množstvo koncertov v zahraničí. V roku 1990 bol spoluzakladateľom a prvým predsedom Združenia dýchových hudieb Slovenska, v súčasnosti je jeho čestným predsedom. Adam Hudec stál pri zrode viacerých festivalov dýchových hudieb a je členom a predsedom medzinárodných porôd súťaží dýchových hudieb doma i v zahraničí. Tvorba Adama Hudeca je v ostatných 25 rokoch zameraná na dýchovú hudbu všetkých kategórií a smerov, od úprav ľudových piesní až po koncerty so sprievodom veľkého dýchového orchestra. Skomponoval alebo upravil vyše 500 skladieb, ktoré sú vydané vo vydavateľstvách na Slovensku, v Rakúsku, v Nemecku, Švajčiarsku, Holandsku, Anglicku, Slovinsku a ďalších krajinách. Je neúnavným propagátorom dobrej dýchovej hudby a významným reprezentantom Slovenska a slovenskej dýchovej hudby v zahraničí. Gratulujem. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som sa poďakoval Slovenskému ochrannému zväzu autorskému za udelenie tejto ceny. Dýchová hudba na Slovensku už 177 rokov nepretržite znie. Takisto by som sa chcel poďakovať inštrumentálnym solistom malokarpatskej kapely, ktorí hrali moje orchestrálne skladby nielen v celom Československu, ale aj v zahraničí, a mnohé orchestre dodnes hrajú tieto skladby v celej Európe. No a v neposlednom rade by som sa chcel poďakovať takým skvelým interpretom, ako sú Kumpánovi muzikanti so svojím kapelníkom Vladom Kumpanom, ktorí majú tiež vo svojom repertoári niekoľko mojich skladieb. Jedno z nich ste počuli na úvod tohto programu. Takže všetkým veľmi pekne ďakujem.